Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Budeme sa venovať jazyku Processing a slučke alebo cyklu While. Cykly obsahuje každý programovací jazyk. Processing a herné motory väčšinou obsahujú aj špeciálny cyklus, ktorý sa vykonáva opakovanie raz za každý snímok. Je to v procesingu cyklus draw a napríklad v hernom motore wait game engine to bol cyklus update. V iných jazykoch nájdeme cyklus while. Čo tento cyklus robí a aká je jeho syntax? Tak predstavme si, že by sme mali nakresliť za sebou čiarky. Tak nastavíme si veľkosť plátna. Nepoužijeme najskôr to dynamické programovanie. Ideme hneď písať program. Takže veľkosť plátna si nastavíme na šírku. Dajme tomu 1000. A výšku plátna na 300. Plátno nastavíme na čiernu farbu. A ideme tu teda vykresľovať tie čiarky. Tak zvolíme si počiatočný stĺpec, kde budú tie čiarky začínať. Int x, dajme tomu stĺpci 100. Zvolíme si počiatočný riadok, dajme tomu 50. Zvolíme si dĺžku tých čiarok, nech sú dlhé, dajme tomu 200. A zvolíme si aj odstup medzi jednotlivými čiarkami, ako budú od seba vzdialené. Tak dáme rozostup. Môžeme dať aj x-ový rozostup, rovná sa. Môžeme dať 100. No a aby sme tie čiary dobre videli, tak môžeme si zvoliť vyplň červenú. Keď budú to čiary, tak tam vyplň nie je, tam je len farba ťahu. Takže dáme červenú farbu. A aby to bolo dobre vidieť, zvolíme si aj nejakú väčšiu hrúbku. Dajme tomu 60. Bude to teda vypadať ako taký malý obložník v podstate. No a vykreslíme teda prvú čiaru. Nám chýba G, background. Tak prvá čiara sa kreslí pomocou funkcií line. Začínať bude v tom stĺpci X v riadku Y. Končiť bude v tom istom stĺpci, pretože to bude zvislá čiara. A
končiť bude v riadku y plus dĺžka, dáme slovenský názov, dĺžka y plus dĺžka. Vyskúšame si, či nám vykreslí tú prvú čiaru. Máme prvú čiaru. Teraz zväčšíme x o ten rozostup v smere osy x-ovej. Takže do premene x vložíme to, čo tam bolo, aká hodnota tam bola, a pridáme k tomu ten rozostup. A znova vykreslíme našu čiaru. Mali by sme mať teda dve čiary. Ideme vykresliť ďalšiu čiaru. To znamená, znova posunieme x, zväčšíme hodnotu stĺpca, v ktorom tá čiara bude začínať, a vykreslíme ju. Budeme mať tri čiary. Ideme urobiť štvrtú čiaru. Znova zväčšíme rozostup. Teda rozostup nezväčšíme, ale zväčšíme súradnicu, x-ovú súradnicu stĺpca, v ktorom bude tá čiara začínať. Predstavte si, že by sme mali urobiť týchto čiar 100. No tak to by bolo utrpenie stále písať to isté. A keď sa v našom kode niečo stále opakuje, to znamená, že niečo robíme zle, niečo sa dá urobiť jednoduchšie. No a tu nám prichádza na pomoc ten cyklus while, cyklus pokiaľ. Syntax toho cyklu pokiaľ je nasledovná. Pokiaľ sa do okrúhlych zatvoriek podmienka a egyptských množinových alebo kučeravých zatvorkách, čo je zas slovenský počítačový slang, kučeravé zatvorky, je to doslovný preklad z anglického curly brackets. Curly je kučeravý. Takže podmienka bude, pokiaľ ten stĺpec je menší ako nejaká konečná hodnota, môžeme sem pridať číslo, čiže zakodovať to na tvrdo, alebo si môžeme vytvoriť premennú int koniec. Tá premenná koniec bude obsahovať súradnicu stĺpec, ktorý nechceme prekročiť. Keďže máme šírku 1000, môžeme dať konečný stĺpec, dajme tomu, začíname od 50. Dáme konečný stĺpec, dajme tomu 900. 935. Tam chceme, aby to bolo posledný stĺpec, aby žiadna čiara nemala x-ovú súradnicu väčšiu ako toto číslo. Takže pokiaľ x-ová súradnica je menšia alebo rovná ako 935, rozostup ide po stovke, začína pri 50. Takže keď to ide po stovke, zmeníme to na také normálnejšie číslo 950. Takže pokiaľ ten stĺpec
kde teda naša čiarka začína, bude menšie ako 950, tak vykreslíme tú čiaru. Bude začínať sledci x v riadku y, končiť bude samozrejme v tom istom sledci x a riadok sa zväčší o dĺžku našej čiary. No a musíme sa posunúť na ďalší slepec, takže do premenné x pridáme ten x-ový rozostup. Rozostup x. A toto všetko môžeme zmazať. Takže máme len takýto program. No a ešte tu máme aj nastavenie farieb. Vidíme tri riadky kódu. Môžeme ten koncový stĺpec zmeniť. Napríklad dáme len 550. Máme menej stĺpcov. Takže vždy máme pri cykle while podmienku. Pokiaľ sa ten cyklus bude vykonávať, máme tam, čo sa bude v tom cykle robiť. A toto je tiež veľmi dôležité. Musíme zvyšovať alebo meniť hodnotu tej premennej, aby niekedy ten cyklus skončil. Keby sme toto vynechali, tak ten cyklus nám nikdy neskončí a bude robiť vlastne iba jednu čiaru opakovane stále na tom istom mieste. No a keby sme chceli, aby to tiež trvalo do nekonečna, mohli by sme dať, že pokiaľ pravda. Pravda je pravda stále, takže opäť by to išlo do nekonečna, lenže procesník nám ani nedovolí mať nekonečnú slučku. Takže zmeníme to naspäť. Pokiaľ x je menšie ako 950. No a teraz skúsime to spojiť s tým dynamickým programovaním. To znamená, že budeme mať tie dve základné funkcie setup a draw. Takže setup kučeravé zátvorky. V setupe teda nastavíme veľkosť plátna. Môžeme tam dať aj tie farby, pretože nerobíme žiadnu animáciu. Môže to byť všetko v setupe. No teraz ideme do tej slučky draw. Z týchto premenných urobíme globálne premenné, aby boli dostupné v ľubovoľnej funkcii, takže dáme ich na začiatok mimo setupu aj mimo draw. Takže globálne premenné, funkcia setup a funkcia draw, čo je vlastne slučka, ktorá sa bude opakovane vykonávať. A do tej slučky vložíme ďalšiu slučku. A uvidíme, čo sa stane. Spustíme program pomocou tejto šipky alebo Command R. Vidíme, že máme rovnaký výsledok, len ten program stále pokračuje. Keby sme si chceli dať
vytlačiť to X-ko do konzoly. Tak uvidíme, aké hodnoty nadobúda. Vidíme, že X-ko už je 1000 a pri tisícke, čo je väčšie ako 950, program skončí. Ešte jedna dôležitá poznámka. Predstavme si, že by sme presunuli vykreslovanie pozadia do RAW. To znamená, že by sa to pozadie mazalo každú snímku. Čo myslíte, aký bude výsledok programu? Spustíme to Command R a vidíme, že tie čiary tam len bliknú a potom zmiznú. Je to z toho dôvodu, že sme v prvom snímku, čiary sa vykresia a to vykreslovanie skončí vtedy, keď x bude 1000. Prechádzame do druhého snímku, pozadie sa zmaže a x je 1000. 1000 nie je menšie ako 950, tak toto všetko sa preskočí. No a preto zostane obrazovka, preto zostane plátno prázdne. Poznámka číslo 2. Tak ako to urobiť, aby aj napriek tomu, že sa bude každú snímku tá obrazovka, to plátno mazať, aby tam aj napriek tomu boli tie červené čiary. Dá sa to urobiť tak, že vždy pred každým cyklom while obnovíme tú pôvodnú hodnotu x na 50. Myslím, že takú sme mali na stovku. Takže x nastavíme na stovku. Môžeme si to vyskúšať a vidíme, že sa to teraz každú snímku zopakuje. Tie čísla. Vidíme, že tam opakovanie každú snímku sa hodnota x mení od stovky až po tisícku, kedy sa ten cyklus while ukončuje. To znamená, že toto vlastne môžeme vyhodiť. Nemusí to byť globálna premenná to x. Môžeme z toho urobiť len lokálnu. Deklarujeme ju a hneď aj inicializujeme. Nič sa nezmenilo. No a ešte by sme si mohli ten program aj upraviť už len esteticky. Na to môžeme používať Edit a Autoformat. Vidíme, že nám obsah funkcie posunulo. A je zarovnaný aj obsah cyklu while. Môžeme používať tiež skratku Command T na to zarovnávanie. Poznámka číslo 3. Všimol som si, že hoci som definoval premennú premennú koniec x, hodnotu zmením na 950, tak tú premennú som vlastne nikde nepoužíval. Tak logicky malo byť túto premenná koniec x.
programe by sa nemalo nič zmeniť. V tomto konkrétnom prípade sa môžeme zaobísť bez tejto slučky while. Takže urobíme z nej komentár. Robíme komentár aj z tohoto. Komentovať musíme aj kučeravú zátvorku, ktorá patrí k tej slučke while. A pridáme podmienku, ak x-ová súradnica je menšia ako ten koniec x, tak nakresli čiaru. Môžeme to dať do zátvorky. Vyskúšame. Premenná x neexistuje. Aha, lebo tu sme to mali ako lokálnu premennú. Môžeme urobiť z toho znova globálnu. A vyskúšame. Vidíme, že sme dosiahli rovnaký výsledok ako s použitím slučky while. Rozdiel je tu taký, že keď použijeme tú slučku while, tak tých 2, 4, 6, 8, 9, týchto 9 čiarok sa pri použití slučky while vykreslí v jednom snímku a takto, keď použijeme program bez slučky while, tak sa nám to vykreslí za 9 snímok. V prvej snímke sa vykreslí čiara na súradniciach 100 a y máme od 50. 150 a 100 a dĺžku máme 200. Takže keď tu je 50, 50 plus 200, 250. Takže ešte raz. V prvom snímku to bude čiara z 150 do 100, 250. V druhom snímku to už sa x zväčší o ten rozostup a tak ďalej. Končím lekciu venovanú cyklu while v programe Processing.